Vitajte na Strednej škole obchodnej akadémie FMADVU 2 v Prievidzi, kde sa spájajú možnosti a príležitosti. U nás spájame teóriu s praxou. Vďaka duálnemu vzdelávaniu naši študenti získavajú reálne skúsenosti v spolupráci s firmami a spájajú tak vedomosti s praktickými zručnosťami. Naša škola ponúka pre študentov široké možnosti medzinárodných projektov. Študenti sa zúčastňujú vzdelávacích študijných pobytov v zahraničí, kde spoznávajú nové kultúry, vzdelávacie systémy a nadväzujú nové priateľstvá. Vzdelávanie u nás nie je len o učebniciach. Naši študenti zažívajú a získavajú nové vedomosti aj na vlastnej koži prostredníctvom tematického zážitkového vzdelávania, na exkurziách či počas vlastných projektov. Naučia sa veci z praxe, vďaka čomu lepšie chápu, čo sa učia. Okrem samotného vzdelávania dbáme aj na to, aby študenti zažili aj spoločenský život, či už ide o športové turnaje, školské plesy alebo podujatia, ktoré sú plné zábavy a nových zážitkov a sú súčasťou života našej školy. Ešte váhaš? Pridaj sa k nám a buď súčasťou našej školy.